Toto je tretia generácia Hyundai Tucson kompaktného SUV z Nošovíc. Jednotnú firemnú kultúru môžeme pekne vidieť na jednotnom grille. Kaskadovitá maska, veľmi podobný tvar. Modernizovaný Tucson má denné svietenie LED svetiel do L a full LED diodové svetlá, to znamená, že stretávacie aj diaľkové a sa prepínajú automaticky. Tie svetlá svietia naozaj výborne, preto nezabúdajte na čarovný ovládač a polohu 3, aby ste ostatných neoslňovali. Na prvý pohľad možno obyčajná kapota, nie je to tak, je aktívna. V prípade nárazu sa jemne nadvihne, aby hlava chodca nedopadla na tvrdý blok motora. Jednotná línia pokračuje týmito strešnými lyžinami, žraločou plutvou, to je anténa, a nielen elegantnými, ale aj praktickými strešnými spoilermi. Štíhly profil Tucsona zvýrazňujú aj tieto elegantné okná s linkou chrómu a 18 kolesa nie sú vôbec utopené, pôsobia pekne aj v oplastovanom blatníku. Toto je praktická záležitosť a vždy to chválime, ak máme plné ruky na okupu. Stačí mať kľúč len pri sebe, dotkneme sa prstom, senzor, otvoria sa nám dvere, spätné zrkadielko sa vyklopí, je elektricky vyhrievané a je tu impulzívne sťahovanie a vyťahovanie okien. Predvedieme názorne, to znamená, že toto okno nám prsty neodsekne. Zadné partie prepracovaného Tucsona majú peknú grafiku svetiel, nový nárazník, kufor má solidných 513 litrov a nakladaciu hranu vysokú 740 mm. No keby bola pod 700, tak je to úplne ideálne, ale je tu plnohodnotné rezervné koleso. Sedenie vzadu v Tucsone je veľmi príjemné, človek tu sedí tak hlboko usadený, je tu veľmi dobré čalúnenie Lux, je samozrejme odpudzujúce, vodoodpudivé aj tekutín. Lakťová opierka nechýba, na nápoje priestor takisto, otvor nie je, oželieme. Je tu USB port na nabíjanie mobilného telefónu, hlavová opierka sa dá naklopiť a nastaviť aj týmto smerom. Chválime vyhrievanie zadných sedadiel, a detail, háčik, nasako a nejaké igelitové tašky. No a stredový tunel nie je príliš vysoký, takže vnúci aj menší a osoba v strede v pohodlí zvládne cestu Tucsonom. Vpredu je lakťová opierka, ktorá nie je posuvná, ale je dostatočne hlboká. Prístrojová doska, palubovka je v kombinácii materiálov plastu, aj mäkkého čalúnenia, so štepovaním, prešívaním, dobre to urobili. Stojací multifunkčný displej, 7-palcový multifunkčný volant s ovládaniami funkcií, veľmi dobre padne do ruky. Tlačidlá majú príjemnú, mekú odozvu a odkladacia skrinka pred spoliacom môže byť aj chladená. Počujete? To je tichučký motor. 1.6 Turbo GDI, 130 kW, vyrážame. Motor má výkon 130 kW, chválime ho za maximum už pri otáčkach 1500 otáčok za minútu, teda krútiaci moment, ktorý nestráca ťah ani za hranicou 4000 otáčok za minútu. Kultúru chválime, ten ťah takisto a aj spriahnutie s automatom, veľmi dobrá kombinácia. Ale upozornenie, píšu síce spotrebu 7 litrov, lenže to je motor, ktorý nesmie byť zaťažovaný štýlom brzda plyn nie. To potom pôjde spotreba aspoň o liter hore. Nádrž má 62 litrov a s citlivou novou sa tých 700 km na jedno natankovanie urobiť dá. Vzadu je viacprvková náprava, ktorá sa prejavuje komfortom pre pasažierov. K užívateľskému komfortu patrí aj tempomat. Tu je tempomat, ktorý je aj s limiterom, čiže nastavím si požadovanú rýchlosť a auto mi samé dodrží to, čo som si nastavil. Posilňovač riadenia je dosť citlivý, ale on trošku stvrdne, ak si dám športový režim, tak tedy naozaj trošku pritvrdí, aj zmení sa mapovanie motora, manažment a to auto sa priam ťahá hrne dopredu a v takýchto serpentínkach veľmi výhodný a výborný trakčný záber. K bezpečnostným systémom patrí napríklad sledovanie únavy vodiča. Toto som dosť podceňoval, alebo aj tak nejako nereflektoval, ale vzhľadom na to, že mám z roku 1994 za sebou mikrospánok, tak teraz jednoznačne takýto systém treba brať vážne. Je to aj systém udržiavania v jazdnom pruhu, kedy si auto koriguje smer. No a pekne cítiť, ako si ten volant sám berie smer.
pekne pomáha vodičovi, sám sa pekne natáča, krásne to cítiť. V Tucsone sa dá aj vypnúť stabilizačný program ESP, ktorý využívame vtedy, ak chceme dostať auto zo šlamastiky, napríklad niekde, ak zapadneme v snehu, tak vtedy je ho dobre vypnúť, aby sa prelieval výkon, keď sa chceme vyhrabať zo snehu. Tucson má svetlú výšku podvozka 165 mm, čiže nie je to do ťažkého terénu. Cesty, ľahký terén, mesto, diaľnica, obrubníky, tak na tomto si tento Tucson zuby nevyláme. Je tu aj možnosť na odloženie telefónu, nabíja sa indukčne systémom Qi. Hyundai Tucson dosť rýchlo preštilizovali a aj sa im to vydarilo. To výborné rodinné auto.